O programe Kiko a Ruka sme sa dozvedeli od našej Marky Leitmanovej, ktorá priniesla z Prahy 3 plagatíky, konkrétne tieto, a knižočku Kiko a Ruka. A čítali sme si stránku www.tadysenedotikej.org a pohrávali sme sa s myšlienkou, že učitelia prvých ročníkov a materských škôlok, pani učiteľky nám stále hovorili, že či nemáme aj nejaký program pre nich. A keď sme sa teda stretli s týmito letačikmi a s Kikom, s brožúrkou a s touto stránkou, tak sme si povedali, že na Kisuce chceme tento program vyskúšať pilotne, uviesť do života a do praxe, teda aby bol taký živý pre deti a priamo k ním. V roku 2012 sme s tým začali a momentálne teda máme 663 detí, ktoré absolvovali tento program za tieto roky a 87 pani učiteľiek. Milo nás prekvapilo, ako sa program vyvinul a aké boli naše očakávania. 3 sme si nastavili. Prvá bola teda naozaj priniesť nejakú primárnu prevenciu vopred medzi deti. Druhá bola sprostredkovať učiteľom informácie o tejto téme. A tretia bola vyhľadávacia činnosť rizikových detí. A taký bónus, najvyšší 4. bol priniesť tento program medzi rodičov cez to, že sme tam, kde deti prezliekajú, rodičia umiestňovali pútač o tej stránke a o tom, ako môžu rodičia treba vysvetľovať túto tému deťom. Viac očakávaní sme nemali a milo nás prekvapili pani učiteľky, ktoré ako keby naplnili všetky naše očakávania a ešte aj navyše, pretože oni v tom vnímali ešte to, že v Kikovi pokračujú. A to s tým sme my tak nejako nerátali, že teda pracujú s ním naďalej, s touto témou a pripomínajú si nosné piliere tejto témy u detí. Tak to bolo také prekvapenie. A čo ešte sa tak trošku zmenilo, je to, že my sme si mysleli, že my príjeme k tým učiteľkám, naučíme ich to a už tam nebudeme chodiť. A toto oni ešte stále ako keby chceli, aby sme prichádzali každý rok, že je to také oživenie pre deti, zmena, čiže toho, že ich to naučíme a budú to robiť oni, to sa nejakým spôsobom až tak nenaplnilo, ale nie je to teda nejaké podstatné. Teší ma veľmi, že oni v podstate, tie pani učiteľky s nami ten program pilotovali a dávali svoje podnety, pripomienky, návrhy a on sa tak postupne vyvíjal. Hlavná teda postava je Kiko a Ruka a prečo je teda Ruka jej kamarátka. A v tomto sme naozaj si myslím, že naplnili ciele tohto programu, pretože si pamätám chlapca po prvej prevencii, ktorý prišiel za mnou a hovorí, že teta, on je naozaj živý. A potom si pamätám ešte jednu pani učiteľku, čo tak živo vo mne zostalo, ktorá pracovala 30 rokov v škôlke a hovorí, pani Majaková, ja som ani netušila, že to je také ľahké. Vždy som rozmýšľala, ako takúto tému priniesť a mala som obavy. A to je úplne jednoduché. Takže toto boli také pre mňa veľmi dôležité uhly pohľadu, prečo Kiko je živý na Kisuciach a prečo mu fandíme a prečo ho robíme. Zlý dotyk. Tak čo to môže byť zlý dotyk? Keď niekoho sotíš, keď niekoho bukneš, škrtíš niekoho. Ako sa cítime pri zlom dotyku detí? Zle. Keď niekoho škutuje, presne. Cítime sa zle, cítime sa nepríjemne. A pri dobrom dotyku sme sa ako cítili? Dobre. Ale Ruka išla ďalej. Kiko, a môžem ťa poštegliť po nožteku? A čo podľa vás povedal Kiko? Žiadny problém, môžeš. Áno, a môžem ťa chytiť za ruku? Áno, môžeš. Aj teba. Výborne. Sadnite si chytiť. Môžeš ma chytiť za ruku? Áno. A potom... Dobre. A teraz sa Ruka pýta. A Kiko, môžem ťa chytiť do nohavičiek? A čo povedala Ruka? Čo podľa vás povedala? Nie, presne tak povedal Kiko, nie. A prečo nie?
Povedala ruka. Výborne, Kiko, uhádol si. Nikto sa ťa nesmie dotýkať tam, kde ty nechceš. A keď je to nepríjemný dotyk, tak mu povedz, nerob mi to, robí mi to zle. A tvoje telo je len tvoje a tu sa ma nedotýkaj, môžeš povedať hoci komu. Keď sa ťa dotýka na miesta, ktoré sú tebe čo? Nepríjemné. Čo urobila teta Jarka, keď sa vás išla dotýkať masážnou? Čo urobila? Prvé, každého sa čo? Najskôr opýtala, že? A tak aj my vždy rozhodujeme, kto sa nás dotkne a kde sa nás dotkne. Ja som program Kiko prvýkrát, aj keď som už v minulosti o ňom počula. A veľmi sa mi páčil. Myslím si, že je to veľmi dobrá možnosť, ako deťom odovzdať nejaké posolstvo alebo nejakú informáciu o tom, že nie každý dotyk je dobrý dotyk. Že nie každé tajomstvo, s ktorým sa stretnú, je dobré tajomstvo, že sú také dobré tajomstvá o tom, aké prekvapenie chystáme pre babičku, ale môžu byť aj také ťažké tajomstvá a že je dobré sa s tým tajomstvom potom zveriť niekomu väčšiemu, kompetentnejšiemu, dospelému. A ešte také ďalšie, že sa dá naučiť povedať nie. Že nie, toto sa mi nepáči, toto mi vadí, toto nechcem. Takže tieto pomerne jednoduché odkazy Kiko sprostredkúva deťom, sprostredkúva im ten odkaz takou pre nich priateľnou formou. Deti v tomto veku veľmi fungujú na príbehoch. Kiko im prináša príbehy, prináša im rozprávky, prináša im komunikáciu. Ja som bola veľmi prekvapená, ako také malé deti, škôlkári, predškoláci vedia vlastne ten program uchopiť, ako sa v ňom našli, ako v ňom fungovali. Pri náhodnom stretnutí s inou skupinkou, ktorá ten program pred pár mesiacmi absolvovala, sa potvrdilo, že vlastne tie deti si to pamätajú, že nám vedeli porozprávať o tom, čo si z toho pamätajú, takže sa mi zdá, že toto je veľmi dobrý prínos. A ja si myslím, že o prevencii nejakých nevhodného správania sa k deťom, o prevencii násilia nikdy nie je dosť skoro rozprávať. A myslím si, že deti by mali celý svoj školský život mať nejakého Kika, ktorý s nimi porastie a bude im komunikovať túto tému stále iným spôsobom, ktorý je im vyhovujúci, a som rada, že teda už niečo také existuje, aspoň pre tých najmenších. Vždy to treba niekomu povedať. A komu by ste to povedali? Napríklad. Pani učiteľke, mamike. Pani učiteľke, mamike. Ja by som to povedala Ockovi. Výborne. Nejaké tete. Ktorá nás stráži. Výborne. Super. No tak vy ste múdre deti. Veľmi rada by som poďakovala všetkým, ktorí sa podielali na tomto programe a hlavne našej dobrovoľničke Jarke, ktorá nám našila úžasné bábky. Jarka Veselá. Ďalej nadácii, ktorá to podporuje, už teda ten 2012, 13, 14, 15, 4. rok nadácii GNT. Veľká vďaka. A chcela by som na záver prečítať jednu takú spätnú väzbu za všetky ostatné, ktoré nám píšu pani učiteľky. Kiko a Ruka bol milým prekvapením pre deti v pondelok ráno. Milá motivácia na začiatok týždňa, v ktorej budeme určite pokračovať aj ostatné dni. Začínať každé ráno masážou bude určite super. Samozrejme, že Kika si budeme pripomínať aj pozdravom, zlými a dobrými tajomstvami. To, čo sa stane v triede, nech to v nej aj zostane. Naučíme sa naše problémy riešiť v triednej komunite príjemnými a nepríjemnými dotykmi. Pri telovýchovných chvíľkach vo dvojici trojici. Sme radi, že programu sa zúčastnili aj naše maminy a Ujo Peter, knihovník. Program je super, držíme palce.